Inovačný faktor je jeden z faktorov, ktorý charakterizuje krajiny podľa ich inovačnej výkonnosti. A inovačná výkonnosť vlastne pre tú danú krajinu znamená prosperitu, pretože sa dostáva do nových oblastí, ktoré prinášajú výrobky s vyššou pridanou hodnotou, respektíve vyžadujú väčšiu investíciu do nielen inovácií, ale vlastne získavajú tie prostriedky investované do inovácií späť. Slovenská republika, bohužiaľ, z krajín, ktoré sú podobnej veľkosti ako Rakúsko, Írsko, Maďarsko, Česko, má ten inovačný faktor najnižší. Keď zoberieme, že priemer sa bere 100%, je priemer Európskej únie, teda celej Európskej 27, tak Slovensko zaujíma z tohto priemeru 72%. Keď sa pozrieme na krajiny ako Rakúsko, to má inovačný faktor 127, Írsko veľmi podobný. A sú to rovnaké krajiny ako Slovensko, prechádzajú teda rovnakou transformáciou ako my. A problém podľa mňa spočíva v tom, že my sme si zakonzervovali istý ekonomický model podpory súkromného sektora, ktorý je nevyhnutný, preto aby krajina produkovala výrobky s vyššou pridanou hodnotou, ale zakonzervovali sme sa v nejakých rámcoch a dokonca o tom svedčí aj teda stratégia inteligentnej špecializácie, ktorá má znova navrhnuté témy, ktoré vychádzajú z existujúceho slovenského priemyslu alebo slovenského súkromného sektora, to je možno lepšie, alebo hospodárskeho sektora. To je možno lepšie. Čiže podľa mňa my sa musíme, ak máme víziu, že sa chceme z tohto negatívneho trendu alebo z tohto nízkeho úrovne inovácií na Slovensku vymaniť, tak musíme nájsť odvahu a investovať a nájsť prostriedky, ktoré investujeme aj do nových oblastí, ktoré sú úplne iné od toho, čo v tomto momente na Slovensku zabezpečuje životnú úroveň. A keďže tie prostriedky prichádzajú z Európskej komisie, tak možno by sme si to mohli dovoliť.